Príjemný dobrý deň a vítajte v ešte jednej relácii s vami a pre vás. Vonku už vonia zimou. Predpoveď meteorológov je mrazivá. Čaká nás vraj najchladnejšia zima za posledných 100 rokov. Zvieratá si už hľadajú zimné úkryty a my sme sa dnes ukryli v teplej kuchyni u rodine Slamajovej, v ktorej čoskoro bude aj voňať, ale nie zimou, lež koláčami. V zimnom období na dedinách každý rok prišlo o život nejaké to prasiatko. Síce smutná téma, ale tie dobroty, ktoré z neho domáci vyrobili a zábava, ktorá nikdy nechýbala, za to stáli. Na zabíjačkách v žiadnom prípade nesmeli chýbať ani koláče. Záväzne to boli sadlovníky. Najlepšie sadlovníky, ako sme počuli, a dnes sa v to aj presvedčíme, robí staropazovčanka Anna Slamajová. Dobrý deň, Anna. Dobrý deň. Vítajte u nás. Ďakujeme. Tak čo potrebujeme na dobré sadlovníky? Takto, teraz som naliala mlieko, zohriala 2 deci mlieka, 1 deci vode. Ale keď je pol litre, tak je 4 deci aj deci vode. To je z pol litre. Aj 2 kvásce, aj cukortanu, trošku soli, aj to teraz budeme miesiť. Vy ste droždie vlastne už položili, takže už môžete začať, tak? Áno. Pre tie možno mladé domáce, ktoré sa nevyznajú, koľko asi múky? A vieš čo, ja som to nikdy nemerala. Ja som to už skúsená tomu, takže musí byť mäkšie cesto, to rukami si cítiť. A teraz ja myslím, tak 3/4 kile, že múky ide na pol litre. Teraz takto položím múku, tak asi tieto 4 kladiem na pol litre. Ale ak myslím, možno som troška viac dala mlieka, lebo voľačovo, potom si ešte dodám trochu. Treba to dobre vymiesiť však? Áno, áno. Ktoré ešte sa koláče chystali skôr na zabíjačkách, okrem sadlovníkov? A teraz po terajšom sa robia koláče tieto aj čokoládovie, aj oblátkovie, biele, aj a voľakedy nie. Voľakedy sa tie torta naliala tak, idem na ťapšu, aj sa osypala cukrom. Možno natrela trošku s liekvárom? Áno, ja ako dieťa sa to pamätám, aj tie oblátkovi, aj tieto salovi, aj nič viac. To bolo to. Teraz je to už troška inak, naozaj teraz už chceme modernejšie všetko. Koláče aj. Evo, vidíš, to je teraz dosť, to sa len vymiesi, lebo musí byť cesto mäkšie. Znamená o mnoho mäkšie, povedzme si, ako pre rožky, kifle pazovské, tak? O mnoho mäkšie. Pravda. Koľko nechávate, aby odstálo to cesto? Asi pol hodiny musí byť. Musí byť, že by troška pokyslo, možno trochu aj bude, aj potom hneď ho natieram so salom, aj troška postojí, aj hneď ich robím, aj kladím do ťapšov, do rúre. Začas sa to upečie. Nie veľká robota tak s ním. Kým budeme čakať, aby toto cesto vlastne vykyslo, môžete nám porozprávať o tých zabíjačkách, ako vyzerali skôr. Začínali sa už na Martina, tak? Tak. Na Martina už boli zabíjačke. Ja sa pamätám, u mojej tetky bola zabíjačka na Martina, bolo sňahu veľa. A teraz už od toho času na Martina nebolo sňah nikdy. Teraz asi bude na Kataríny, podľa predpovede meteorológov. Tak. Tak vravia, teraz či bude, či nie. Hoci to bolo hodne práce a veľká námaha, zvlášť pre domáce, ktoré mali nachystať všetko to, aj tie koláče vopred, potom celý deň chystať raňajky, potom večeru. Preci sa nejak všetci tešili tým zabíjačkám. Vieš, deti najviac. Ja sa pamätám, u nás náš deda mali 3 sestry. A to sa všetko volalo na zabíjačku.
A my ako deti o 4 hodín sme stáli, to sa o 3 hodín stáli hriať vodu. A potom už o 5 sa rezal prvý brav a deti čakali mechúr. Skackali pri ohni aj tak, radovali sa. Neboli televízory, nebolo nič, to im bolo naozaj všetko, zadovoľstvo. Aj potom sa raňajky robili, nešlo meso na prehliadku, vtedy to nebolo. Tak stajme sa raňajky chystali, ráno moja mamička kýfle, keď zabíjali, prišli už kýfle boli upečenie. Aj čaj, a potom pálenú, spálil sa cukor, a tak sa nalialo a to pálenú pili chlapi. Aj keď raňajky, potom obed sa varil. Aj večera, teraz to nímto. Na obed sa varilo paprikáš aj leveška. A čo na raňajky? A na raňajky sa pražila pečenka, aj rebrá sa piekli, aj krumple. Aj potom kapusta kyslá, toto, čo bolo za zimu spremetlo. Jablčka kyslé, kedy neboli ani obáranie papriky, ani pečenie. Jablčka, horká paprika, aj kyslá kapusta. To bolo. No domáci potom naozaj mali hodne práce, aj raňajky, aj obed, aj večera, tak? A my, deti, tetke prišli na zabíjačku a potom my, deti, sme teraz pokryjem troška, aj ono sa podvihne aj. My, deti, sme nosili ten paprikáš k ich rodine. Kto ostal doma, potom, že by mal čo jesť. Tak sme mi roznášali ten paprikáš. Posle, keď sa obed zakončil, potom nám nabrali do kančičkov a niesli sme. A potom sa večera chystala súpa, zás meso pečenvo, pochúvano nebolo, voľakedy, teraz je to inak, ale voľakedy aj tie klbásy, potom to bolo koštúvať, piekli sa klbásy, aj len meso sa dinstovalo a druho nič. Krumple, šalát, potom kapustový to bol. Aj tie kýflice, aj potom, ak sa oblátkovie urobili, aj koláče trocha si dali, aj tak. Ale to zabíjačka bola veľmi za veľa. Za to, že sa to všetko ručno robilo. Nadievali ručno na tie šprice také drevenia, to potom do želúdka tiskali tak tie črevá. To bola večera o 10 hodín. Od rána tak sa zabíjalo, ale sa po 5-6 kusov rezalo, kde bolo družstvo, tak sa telko rezalo, lebo neboli zamrzivače, to bolo na celý rok prichystano. Takže sme tak jedávali sucho meso, ani do jatkov sa nešlo a kupovať, ani to, čo sme mali, to sa jedlo. Ale zabíjačka sa ani neskončila vlastne tou večerou. Nie. Potom zajtra deň prišli, sa varila kyslá kapusta, aj ak dovršiť majošky mali, lebo voľačo ešte, potom to dovršovali soliť meso ešte. Tak, mali času, oni sa to ani neponáhľali. To im takvo bolo zadovoľstvo, oni to v tom žili, v tých zabíjačkách. Tí starí ľudia, oni to mali času, dali si na čas, aj potom zás do večera na druhý deň boli. Potom sa tie škvarkové bagáne piekli, kyslá kapusta, aj zás majoške sa ukoštovali, matejka, aj tak. Chodívalo sa aj s cigáni však na zabíjačku. No pravda. Ja sa pamätám u mojich Turčanov, veľa chodili moju jak, čo boli u Šagov, oni chodili veľa s cigáni. Oni sa potom obliekli do... Žena boli, tak. Keď sa obliekli, nikto ich ani nepoznal. Mysleli naozaj, že to je voľa čia, čia, ani ju nepoznáme. Bolo krásne, naozaj. Aj, čo ja viem, nagaravili sa, potom sa deti aj báli toho, aj utekali, aj tak. Boli žarty, boli... Bolo aj hudby, spevu. Aj hudby, aj spev bol, aj
Bolo veľmi krásne, naozaj. Boli to zážitky, môžeme si len spomínať. Ja keď rozprávam nášmu vnukovi a on vraví, ja ani teraz nevolím zabíjačku, ani potom, tedy, že by som ešte, ako by si ty tedy volil, lebo nebolo nič zadovoľstvo, kde si mohol tať. Televízory neboli, rádia nebolo nič. Tak sme sa tak zabávali a potom sa chodilo aj do susedov na zabíjačku, aj my deti sme potom tá išli, aj to nám bolo zadovoľstvo. Ako je to dnes? Kedy vlastne začali zanikať tie práve zabíjačky? Vieš, kedy? Tedy začali, keď títo starí už pomreli a mladí sa nechytali. Aj potom to nemal kto, potom majstrov. Volali aj podnes, keď zakážu, aj po obede sa zabíja, aj kedy ako stihnú, tak idú. A tedy nie, tedy sa išlo naozaj všetkým, aj to boli zabíjačke. Veľmi krásne. Bol to vlastne ako aj sviatok. Tak. Bola robota, ale sa to zvládlo, aj sa to volilo s tým robiť, aj naozaj tí starí to mali chuť a títo mladí nemajú ani trpelivosť. S tou zabíjačkou sa vlastne asi aj skončila tá posledná najväčšia práca v domácnosti, však pred zimou. Tak. Potom to už sušiť mäso aj tak, ale to už bolo ľahšie, všetko. Aj potom bola zakončené všetko. Keď zabíjačka sa zhotovila, to viac nemalo sa čo. No kto držal svine, mal prácu, aj státok krávy, aj mala každá domácnosť to. Mali oni robotu, ale taktoka s tou zabíjačkou to už potom bolo kraj robote. Vráťme sa teda k týmto našim sadlovníkom. Cesto už vykyslo. Teraz už budeme robiť. Teraz pomúkovíme lopár a potom vytrasieme. Dosť múky na lopár. Dosť, lebo sa zalepí. Teraz ho vytrasieme, už dobre pokyslo. Vložíme. Pomúkoviť teda treba aj Pomúkovíme teraz, rozvaľkáme ho. Na akú hrúbku asi? Čo tenšie, že by sa mohlo natrieť a potom sa ono zavracia. Čakala som to. Myslí sa, že by bolo tenšie, aj potom, že by sa dobre natrelo. Teraz budeme natierať. Troška, inak sa mi zohreje salo. Lebo nemôžem s takým tuhým, ono sa troška musí spustiť. Tak, teraz budeme natierať. Troška ho rozmiešam. Dobre, ho len natrieť. To pozavraciame, že by sa kartalo. Tak to zavraciame.
Znamená, tak párazy a potom znovu sa rozvaľka. Áno. Teraz ešte takto len do poli. Aj zavrátim. Teraz sa ono nesmie rozvaľkovať, nego len tak s váľkom tlsť. Pomaly, lebo potom sa nekartá tak, keď sa rozvaľkuje. Maslo. Teraz takto dáme váľkom. Voľakedy miesili salonúcha, ale nebolo toto. Ježe ja som spočiatku, a potom som šakovak sprobúvala, aj takto je najlepšie. Teraz budeme krájať. Na také pásy? Áno, na také pásy. A kocke teraz. Troška potom porozťahujem. Teraz budeme tvaroh klásť. Iba tvaroh bez vajca? Bez. Za to, že on potom chce vytekať. Tak ja nepraktikujem. Klásť ani kerejtešníka pečiem, ani vajce nekladím. Teraz takto len zatváram. S tvarohom, keď robím, a keď s lekvárom, potom inak zatváram. Potom vieme, keď sa kerie. Treba, aby odstali trochu aj takto? Na čapšu, keď položím troška, na ostoja zatiaľ voľne kvárovie, aj kým sa tieto začasajú, pečú. Sa natierajú s voľačím? Nie. Oni sa nenatierajú. Len sa potom s cukrom, tvarohovie nie, ale tieto sa s cukrom robia. Sladké. A teraz oni začas pokysnú trocha. Zdajme sa kladú. Deti voľakedy aj pekmes špárali. Nekladli veľa. A deti pekmes zviedli a to nahali.
Vraj málo pekmezu. A iba to v jesť. strede, kde bol lekvar. Nechceli zjesť, vraj veľa cesta. Teraz lekvar kladieme. Vy nešetríte lekvar? Nie. Inak sa poje všetko. Od koho ste sa vlastne učili robiť sadlovníky? Vieš čo? Ja ako dieťa, ja som bola veľmi zvedavá na všetko. Tak ja som to chcela všetko na veky vidieť a potom, ja keď som sa vydala, ja som svekrvu nemala. Prišla som, len svekar boli a ja potom tak som sa chytala, čo som si zapamätala. Potom som sa aj spýtala. Aj ja to veľa rokov robievam, aj za peniaze robím, aj tak som probovala sama, ako bolo lepšie aj. Ale tak som všetko na veky chcela, aj ma to bavilo, aj ja to veľmi mám rada, aj variť, aj všetko. Všetko späté s kuchyňou. Tak. Znamená tieto s lekvárom najprv na trojuholník a potom... Áno, áno. Potom ju takto, len popričískam, že by nevyšol lekvár. Evo, tieto sa hotovie, vyberáme. A teraz lekvárovie kladieme. Tak. Evo, bude próba. Troška nak sa vychladia, aj vyberiem ich, potom aj okoštujeme, len hneď budú aj tie. Opa, dobre. Dobre, evo, teraz je to ešte aj, to je to. Niekto to len so sitkom, vieš? A ja vravím, že ja nechcem také. Ja volím, keď sa pováľajú, tak sa cukrovie. A toto sa lekvárovie, povrchu s veľkým cukrom. Aj to je to. S pipliciama. Nak sa páči, nak vám chutia, nak sa páči. Teda sadlovníky sú pred nami tie starodávne koláče, ktoré sa zvyčajne robievali na zabíjačkách, ale aj inokedy, tak? Aj inokedy. Teraz sa to často robí. Je to zamrziváče, takže salo si naháme od zabíjačky, aj potom máme, kedy chceme. Aj v lete, aj... A keď ide o tie zabíjačky, tak tie zabíjačkové hody nemohli prejsť ani bez vína však? Ale no pravda. Pálenovo ráno a potom, keď sa naraňajkovali, potom nastavili víno. Ale potom pred zavoľakia bolo víno a potom zás pálenovo pili. Takže do večera potom oni to ani nestihli urobiť, mysleli zajtra deň príť. Lebo si aj dodali trocha, aj starší ľudia, aj potom aj spev bol, aj nahali, tak aj potom im aj ženi vraveli, tak nahajte, prídete zajtra. Lebo mohli by voľačo aj pokaziť, aj vieš, a to na celý rok sa robilo. Tak ja ochutnám tieto sadlovníky. Nak sa páči. Najprv tieto slané, nech vidíme, či naozaj tak chutia, ako čo vyzerajú. Chutia naozaj. Naozaj sa dobrý. Tak po týchto sadlovníkoch možno by sme si mohli dať aj za pohár vína. Tohtoročná jeseň
Darovala nám dobrú úrodu hrozna a také by malo byť aj víno.